A ho neskape. On Čo ti jebe, svrbe mňa celé telo. Nevím čo to je, ty kokos, najradšej by som sa obesil na mieste. Čo ti jebe? Čo ti jebe, toto je... piči. Nie, toto, 1-4. To sranda, no. 1-4? 1-4? 1-4? Ja s Matejom máme dokopy 2 ty kokos 12. Kúkaj, retard došol. Tu má Ešte Bard vám tam ide. No, hej, ty kokos. Dá učko a ja nemám nič. Ja. Zabij ho, Matej. Ja to jebem! Ja to jebem! Dík. Save me, my friend. Tu máš minionov, ty ťa savenú. A ja ťa savenem. No. Neviem. Halus! Zabil, ale... Halus! Ja sa cítim jak v takom ústave. Svrbí ma celé telo, klepem sa od nervov, škrábem sa tu a prískam. Úplný ústav. Zaobleč prosím ťa. Tam bude mať oné dopotené vajce. Počúvaj ma, ja vieš aký damage dávam tým minionom, ale hovno. Ja proste neviem dať damage obyčajným retardom. Ani mi nehovor, kam ja mám taký púst jak svinia, ale ja sa nemám ako dostať proste nikam. Príst, rasa. No, ešte ma zabije. Chlapci, mal by som mať... Nevolajte, zmizol jeden. Ten kusera. Ide vám tam Blitzcrank, idú vám tam dvaja. Ešte prečo vy kokoti. Bežme mi kokoti. Easy. Ako to piči! To by ma už ani neprekvapovalo normálne. Čo, ako ja nevím, či tu mám triliardu komárov, všetko ma svrbí, na piču mi je. Máme všade síťky, ale tí kokoti, tí majú piči, oni idú pste... Budem sa tváriť, že mi nedal polku ultimov ten skurvený blitz. Aha. Priznával som sa. Okej. Berem. Berem, no. Čaute. Dúfam, že nechceš ísť za Denasusa. Matej. Matej. Zas majú Fiza! Komu sa darí? Zas nikomu. Chápeš? Ťaháme to dole, samozrejme. Aha, čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo som mu dal? Nič. To musí byť strašne ťažké za toho Fiza. Poď hrať LOLko, no. Bude sranda. Hovorili. Aha. Ani zóniu som si nestihol dať. Ty kokos, to je sranda. To je sranda, chlapci. Nemyslíte? Hej, bavím sa. Mali by sme sa zahlasniť nejaký turnaj v Urfe. Máš fun? Koľko som išiel? Tak 5,5 sekundy. Už idem, Demix, už idem. Pohodím ti. Ani nedávam damage, však na čo. Mami, čo to je? Pozri, dal som... Kapeš, čo dostal? A on neskape. Neskape! On proste neskape! Nie, prečo by aj? Radšej bude žiť. On radšej bude žiť, no. A Jakubka tu zabijú. Do piče. Do piče aj hrám proste. Ale videl si, aké mal HP? A ja proste nemám flash. Ja proste teraz nemám flash.